Vianoce, Vianoce, Vianoce. Tak to oni sa blížia už. Ktorého to je? Pozriem sa do môjho príručného kalendárika. Môj príručný kalendárik. Vianoce, Vianoce. To Vianoce už za rohom. O týždeň. A to jak si už pomôžem? To ja vydávim. Jasné. Do Armpeku. A vybavím všetko. Aj Piťuka hovoril. Idem tam. Armpek. To som ako doma. Tu si vyberiem. Darčeky pre deti. Stavebnice. Krásne vojenské modely. Beriem. Hneď všetky. Mám predávať. Zabaliť. Pre ženu niečo. Pre ženu? Áno. Nože. Nože Victorinox. Krásne ružokasté modely. Pre ženy. Vynikajúco. Beriem pre manželku. Pre svokru. Nejaký teleskopického bušov. Taký výchovný, dobrý. To bude spokojná. Vynikajúco. A teraz pre mňa. Čo by som si ja vybral? Už to mám predávať. Polka tohto obchodu. Polka dnes zabaliť poprosím. Druhá polka budúci týždeň prídem zabaliť. Armpek. 101 zo 100 piťukov odporúča Armpek. Áno, tu je z čoho si vybrať. Príďte do Armpeku. Tu vybavíte darčeky pre celú rodinu.